Zdar lidi, máme tu dneska nové videjko a to je konkrétne z Brawl Stars špeciál za 70 odberateľov Friendly Battle. Som tu s Tobiasom. Čaute. So Samom. S Martinom. Čau. Aj so Šimonom. Dašár. A ideme si zahrať Friendly Battle, budú to 3 Friendly Battle a kto vyhrá. Sme tu aj s botmi, máme 2 hry s botmi a jednu bez. I could do this if I wanted to. Back on the grind. Totka, máš ultimu? Back on the grind. Great, now everyone hates me. No tak ja som skončil teda 4. Mne sa tu seká. O, tak to nie je mne sa tu seká. Čakaj, to je boda. Potom isto. Mne sa tu sekalo. Ja by som to ináč proti nemu, ja by som zdrhol. Tak pozrieme sa teda Martin proti komu. Takže Martin vyhral prvú hru. A raz si môžete zmeniť brawlera. Nie, taká to nechci. No, ale... Tak to nebude taká dosť. Zatiaľ dajte ready. Ja si zmenil brawler. To už máte, dajte ready. Každý. Lebo každý bude hrať iba Edgara. Martin si dá čak. Time for trouble. Time for trouble. Ej! Klidný rozhodný. Zastav. Wow, ako sa má. Skoro dorastie obočí. Díky za pavry. Teda ja. Kamo, boli tu presečku vyžrať. Poď, Marci, poďme na ňo. Dobre. Nie. Tak my si zaplačíme spíle. Yes, je to tam. Jednu hru som vyhral ja, jednu Martin. A teraz dáme s botmi. Jaj? No, bez botov. Tak. Môžeme toho z toho? Nie. Nemôžeme, nie. Aha, nemôžeme toho istého, okej. Jak je to také? Kosy dá. Dobre, dajte ready. Co? Ready, kto už máte? Dajte ready. Ja som No. Kam, skoro som ťa kúpala zabývať, tak som mal 18 HP. OK, to sa dá hrať. Takže Martin už nemôže vyhrať. Prečo? Čakaj. Ja mám No veď. Takže musím vyhrať.
Já ho vidím. Já vím, kde je. Jestli já ho vidím. Já jsem ho viděl tak. Oh! Ej, jasně. Proč mě se to zase seká? Čekaj, tam máš jeden power. Já 6. přímo na zadu. Čo? Ano, jeden. Nie się tu kępi na mnie Edgara, po prostu na mnie kępi Edgara. Sam ja wiem, że się podoba na wtedy. No tak. Kurde, silniejszy od samą. Nie, na słabszego. Chcesz mieć samo leksze się ogarnie. Wiesz, że to mnie tego wydało. Nie. Dobra, tak samo wygrała, a teraz? Nie, samo úplne vyhrál, však samo vyhrál dvakrát, nie? Raz. Ja aj tak. Takže teraz Bastafix ani raz, Martin raz, Tobias ani raz. Takže ideme mi traja, ale ideme aj s botmi, aby to bolo také... A dáme si hociakého brawlera? Hej, hociakého. Asi, to nie je Akého môžeš? Akého? Hociakého. Áno, hociakého. Áno. Ok. No poď Martin. Martin si dávaj. Ja si to chcel ešte zmeniť, ale iba som si chcel zmeniť jednu gadgetu, ale to nie. Kasper mám tu dobrý. Aj, dobrý. Hej, no tak ako. Zároveň už nehraje. Čo? Po mne tu body je? Nie. Čo? Mne nejde Wi-Fi. Šťastie. Jak má? On má 11 powerov. Kto? Martin. Dobra, jak zlapiesz 11, no tak asi vidím jaku, tak Nie. A to mne sekala Wi-Fi na... Kamo ma to inosť. Teraz ideme po samovi. To je asi to je logické nejaký. Najprv aj to. Gigantický súboj. Tak sa na celý round, takže samo sa stalo víťazom a dík, že ste dopozerali toto videjko dokonca. Bol som tu s Tobiasom. Čaute! So Samom. Daj like a čus. S Martinom. Čauko, papajko. A s Šimonom. Dobrý večer. A my sa vidíme pri ďalšom videjku. Čau, čau.